Forik, Mišo, to poznáš, ak zebra došla na gazdovský dvor a tak si obhliada svojich sukmeňovcov, príde za koňom a vraví, a ty tu čo robíš? Ja som koník. A čo robíš? Nič, mňa osedlajú a sem tam si vybehnem do prírody a tak si tu žijem. Potom príde za takým veľkým statným bíkom a vraví, a ty tu čo robíš? Moja. Daj dole pyžamečko a uvidíš. Aký je najväčší sen zebry, nie? Hrať vo farebnom filme. Aj s pandou. S pandou spolu.